Dobrý deň. Pozdravujeme z Liptovských Revúc, kde sme sa dnes zúčastnili verejného zasadnutia s občanmi, pretože ja viem, sú sviatky, ľudia by nemali riešiť politiku, ale bohužiaľ Ministerstvo životného prostredia na čele s kotolníkom Budajom nastavilo podmienky tzv. Novej zonácie národných parkov tak, že sa to musí riešiť práve cez Vianoce. Práve, aby sa ľudia nemali šancu a nestihli k tomu nejakým spôsobom vyjadriť. O čo ide? Skratke ide zhruba o to, že ľudia na čele s Budajom, respektíve celé to Ministerstvo životného prostredia chce zmeniť zóny v národných parkoch tak, aby ľudia nemohli vstupovať na svoje pozemky, nemohli ich využívať, nemohli ich obospodarovať, jednoducho nemohli robiť s nimi nič. Ide de facto o krádež pozemkov ľuďom, aby si ich potom mohli skupovať nejakí na vládu napojení šialenci. Som veľmi rád, že dneska v Liptovských Revúcach sme sa stretli so zástupcami starostov a primátorov, ktorí zdieľajú rovnaký názor, ako zdieľame my v Hnutí Republika a ako zdieľajú občania a ľudia žijúci na vidieku, ktorých je viac ako 50%. To znamená, že dohodli sme si spoločný postup, že my, poslanci z Hnutia Republika, budeme hájiť tieto záujmy v Národnej rade, na pôde výboru pre pôdohospodárstvo a životné prostredie, kde som podpredsedom. Náš predseda v Europarlamente sa bude na to pýtať, či je naozaj toto možné takto obmedzovať a ničiť ľuďom život na vidieku. Priatelia, Hnutie Republika, to nie sú len selfie, videá ako niektorí na Facebooku alebo videá z prázdnych kancelárií, ale to je aj takáto praktická účasť medzi ľuďmi. A ak treba, áno, aj počas sviatku. Keď sa treba postaviť za ľudí, keď treba chrániť ich majetky, ich práva, ich rodinné tradície a ich rodinné hodnoty, tak áno, sme tu pre vás aj počas Vianoc.